Zdravím, máme tu nový balíček z Číny, pozrieme sa, čo tam je. A je to pretokový merač teploty vody, ktorý sa dá použiť na sprchu. Pozrieme sa, čo je v balení, ak sa to podarí otvoriť. Asi áno, podarilo sa. Takže takto pekne nám to príde zabalené, čo mne sa veľmi páčilo. Mám rád takéto veci, keď to príde, aj to elegantne zabalené. Toto si môžeme dať ešte na bok. Pozrieme sa, čo je v balení. Nejaký jednoduchý čínsky návod, čo asi pre nás nie je. Dáme bokom a sítko, ktoré sa umiestni. To je zatiaľ všetko. No. A teraz sa pozrieme na vec, čo vás asi najviac zaujíma. Dá to takto, jednoducho. Malo by to byť otočné o 180 stupňov, ak sa nemýlim. A uvidíme sa pri inštalácii. Zatiaľ nemám čo k tomu povedať, keďže to len prišlo. Skúšal som do toho fúknuť, ukazuje to iba pri prietoku, takže nemám vám to ako zatiaľ ukázať, ale pri inštalácii budeme vidieť. No, už sme v kúpeľni. Vypadá to, že inštalácia bude jednoduchá. Koncová hadica od sprchy sa len odpojí a môže sa nakrútiť tento teplomer. Nezabudnime tam dať to sitko, lebo to môže napadať nejaký vodný kameň alebo niečo a pokazí sa mechanizmus. Samozrejme teraz len tak provizorne. Takže môžeme zakrútiť sprchu, ale my ju nebudeme zakrúcať, aby sme si neobliali telefón. No, môžeme vyskúšať najprv, zaťahneme trocha, vyskúšame najprv studenú. Normálne vyskúšame tak. Studená 20 stupňov, 21 stupňov, necháme otieť. No ako nám oteká voda, vidíme, že steká. No a už nám bude len klesať, bude studenšia a studenšia, ale tak vieme. Skúsime teraz pre zmenu. Tepla by mala mať 60 stupňov. Potom chceme počkať, drží aj takú teplotu. No, pomaličky nám stúpa, pomaly ale isto, pridať. Stopneme, necháme otiecť, nech sa ustáli teplota. No. Doniesol som si aj taký hračkársky teplomer. Budeme vyskúšať, ukazuje správne. Teplomerom sa zle meria voda. Ale ja by som povedal, že plus minus to súhlasí. Keďže sú to všetko lesklé povrchy a toto teplomery nie sú ako stavané. Pocitovo neudržím tam ruku, môže mať 60 stupňov. Ešte si ju tak ukážeme prietok bez. Vypneme, namontujeme. Máme znova namontované, pustíme studenú, pustíme. No, ja by som povedal, že je tam nejaké obmedzenie toho prietoku, ale nie veľké.